Pochválený bude Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, často sa v svojich myšlienkach vrácam k mladosti, k detstvu a rozmýšľam nad tým. Pamätám si zo základnej školy. Raz sme sedeli pri škole, takí školáci, osmáci, deviatáci, a tak figle sme robili, takí chlapci. A sme sa smiali, uťahovali jeden z druhého a naraz vošiel ku nám dospelý muž, zdvihol ma z lavičky a poriadne ma zmlátil. Tak ma zmlátil, že mi šla krv z nosa. Všetci strpli a ja teda som bol najviac prekvapený. Ako si som sa zatiaľ a neplakal som. Ale som bol veľmi prekvapený. Vedel som, že mi ublížil, ale nevedel som, čo sa deje. Nechápal som súvislosti. A potom len tak zatajovaný taký plač, som sa opýtal, za čo to bolo? Ty sopliak jeden, ty na mňa hrešiť nebudeš. Vtedy som sa rozplakal. Hovorím, Ujo, ja som nikdy v živote nezahrešil. Nikto z týchto ľudí ma nepočul. Opýtajte sa učiteľov, opýtajte sa žiakov. A to mi bolo strašne ľúto. Rozmýšľal som, spoznal som ho, vedel som, že môj otec ho pozná. Ja mám povahu trošku po otcovi, však mám taký prudký, takú bojovnickú, skôr ne kňazku, ale žiaľ, takú bojovnickú mám povahu. Však a si myslím, poviem to otcovi, ten mu dá. A môj otec, dokonca ja som tak ho nadštíchol a som zistil, že mu niekedy aj pomohol dokonca. Si myslím, no nazdar, počkaj, ja ti zavarím. Ale potom som to ako si spolknul, zabudol som na vec. Stal som sa kňazom a teraz ti poviem niečo, čo sa stalo, čo som ja skoro šoknutý spadol. Po niekoľkých rokoch ten dotyčný muž prišiel ku mne na faru ako bezdomovec. Páni moji, nadých, výdych a vitajte. Keby som to vtedy povedal otcovi, možno by som zjednal spravodlivosť, ale zavrel by som mu dvere navratu k Bohu. Nechcem bližšie o tom hovoriť, lebo ten dotyčný žije a ozaj hľadá cestu k Bohu, ozaj úprimne. Nechcem ho ako si odhaliť. Veľmi úprimne hľadá, ba dokonca aj pozorujem a vidím, že robí krásne skutky milosrdenstva. On o tom nevie, že ja ho tak sledujem. Potom som šiel do seminára, však nepripravoval som sa na kňazstvo, pripravoval som sa do manželstva. Pán Boh zasiahol do môjho života tak, že sa to všetko otočilo. Otočilo sa, išiel som do seminára a v seminári raz jeden predstavený, nebudem ho menovať, raz bohoslovcom hovoril tak viac vecí, také, čo sme mali takú poradu, všetkých bohoslovcov a povedal, okrem iného, že strašne špinavé sú tie obliečky, že čo bohoslovci utieráte dlažku s tým, alebo tie obliečky na pradlo, na periny, na vankuše. Čo s tým robíte? Však šetríte trošku tie sestričky. A druhé ešte také, čo povedal, nezapínajte ohrievače, lebo seminár je stará budova a keď zapnete, máme slabé elektrické vedenie, zhorí to vedenie, to je hliníkové a tak. Iné veci tiež rozprávali a tak všeličo. Ja som si tie dve veci zapamätal, lebo to sa týkalo našej izby. Vošiel som do izby, bývali sme traja a jeden z tých mojich spolubývajúcich zobral obliečku, jeden z nich zobral ohrievač a zapnul ho. A mu hovorím, čo robíš? No zapínam, je tu zima. Si nepočul toho predstaveného? Nepočul si, čo hovoril? Maroš, nemôžeš byť taký precitlivý. Počkaj, jak? Ja som precitlivý, alebo ty? Však ako keď si taký rozcicaný, no tak povedz, že ti je zima, alebo íď za ním a povedz, tak ferovku hraj. Však chceš byť kňaz, tak ako čo to je? A kým ja som sa s ním ako štorcoval, ten druhý zobral obliečku a položil ju pod dvere. Tú fugu, tú dieru tam dal. Ma ty čo robíš? Jak fúka, ideš jak fúka prieva. Počkaj, to čo ty robíš? Ak teraz čo to ty robíš? A kým som sa s nimi
naťahoval 2:1, však. Naraz to si zaklopal. Čo myslíte, kto vstúpil? Páni moji, zrovna ten predstavený, ktorého som ja bránil. A ten jeden sa urobil, že spí, lebo ležal. A ten druhý v skríne, že ukladá. Čo myslíte, kto to schytal? A on iba tak urobil, prekročil obliečku a pozrel, tak si ma premeral od hlavy do pety. Ten predstavený ešte žije, preto ho nebudem menovať. A dodneska sme si to nevykonzultovali. Viem, že v jeho očiach som drzý. Nikdy v živote a nedal mi príležitosť. Hoci som sa snažil to, nedal mi príležitosť. Nedostal som nikdy tú príležitosť. Tak to zostalo. Odišiel som do kapličky a celú noc som sa modlil v kapličke. Celú noc. Tu vidím jednu sestričku zo seminára, čo bola tiež. Chodili sme ráno na mlieko o 4:30, či o ktorej sme to tam chodili pomáhať. Však. A tedy z Tamáďa som šiel rovno na mlieko. Som sa modlil a potom som šiel rovno na mlieko pomáhať. A trvalo mi chvíľu, kým sa z toho spamätal. No a potom bolo takých vecí viac. Prečo o tom rozprávam? No, dneska len tak, že som dobehol, lebo chodíme celý týždeň do lesa v bahne a v daždi. A istá osoba mi vyčíta, to pán farár musíte robiť, však vás hoci kto zastúpi na tej stavbe a v tom lese. Oj, milá pani, špeciálna pastorácia, to je niečo, čo málo kto chápe. Keby som s tými väzňami, bezdomovcami navliekal korálky, aj tak by to bolo moje poslanie. Tam ma biskup postavil k týmto ľuďom, uprostred nich pracovať, byť s nimi. Vznikajú také situácie, ktoré nikdy tu v kancli nevzniknú ani v kostole. Dávame dolu škrídlu vo veľkej výške, hovorím, daj pozor, lebo spadneš. Hovorím, a bolo by ma škoda? Určite. A vieš, za čo som sedel? Áno, viem, zavraždil si matku. A hovoríš, že by ma bolo škoda? Áno, bolo by ťa škoda. Máš nesmrteľnú dušu. Všetci chlapi prestali robiť a kázeň bola na streche. To je špeciálna pastorácia. Málo kto ju chápe. S posmechom si zažívam všeličo. Pán farár, a teraz čo také robíte? A som vedel, že tak štiplavo sa pýta tá pani. Hovorím, búram malé sypky a robím veľké sypky, jak ten boháč z Evanjelia. A ona, si myslím, no chytil som ťa. A hovorím jej, boháč preto, aby zbohatol, a žakovský farár preto, aby zabezpečil. A koho, pán farár? No mám vyše 300 ľudí. A Jozef robil sypky. Aký Jozef, pán farár? Egyptský. V 2 mestách, Ramzes a Piton, 7 rokov robil sypky, Boh ho za to požehnal, faraón odmenil a otec pochválil. Milá pani, nie je dôležité, čo robíme, ale či robíme to, čo od nás chce Boh a či to robíme tak, ako chce od nás Boh. Sklapla. Chlapci hovorí, farár, tak poznáme najbližšie štíty. Tamten je Lomničák, potom je Gerlach a nakoniec je Žakovská sypka. Prosím, koľko ponížení, koľko šeličoho, chodíme s chlapcami, aj dneska som ich ráno zaviezol do lesa, aj mi bolo ľúto ich, celý týždeň sme chodili v blate, neskoro o 10:30, večer sa trošku oblaky a sme boli premoknutí, len ich dám v lese požehnanie a ideme a zase, a dneska sú a rýchlo zase nazad. A tak sme sa vracali raz z Tatier, aj tam chodíme do Tatier na drevo a vracali sme sa z Tatier a ja už mám taký pech, že na tie havárky to furt nejakú havárku, alebo takoho ťaháme, vyťahujeme spod mosta, ma spustili, tam pomazanie rýchlo, potom príľba zomrel, ten som mu rýchlo, a furt olejky nosím so sebou. A išli sme z Tatier a pýtal sa jeden farár, môžem ja šoferovať? Šoferuj. A naraz blikali policajti, všetko tam, počkaj spomal, čo si sa, havárka, počkaj, zastav, čo je, ostaňte tu chlapci, zobral som tašku, utekal dopredu. Motorkári, takých tých čiernych z Tatranskej Lomnice išli a tam sú také zakruty, doľava, doprava, doľava, kto to pozná, také zetka sú tam. Na jednej tej zakrute vyletel ten motorkár pomedzi stromy a teraz tam ľudia boli, ja som behol rýchlo a teraz tí motorkári, ty si doktor?
Hovorím, nie, ja som kňaz. Ty si kňaz? A ten druhý takú kopačku mi uštedril, páni moji. Taký zrýchleným pohybom som sa zastavil len tak na strome. Otočil som sa, povahu mám bojovníka. Premeral som si ho a si myslím, čo teraz? 13 rokov som chodil na karate. Hovorím, Pane Bože, Gyakuzuki alebo Kizamizuki mu fúknuť. Hej. Kizamizuki je najrýchlejšie, Gyakuzuki najtvrdšie. Rozhodol som sa skrižené. Najrýchlejšie a najtvrdšie. A pív mu takú šupu, ale do srdca. Povedal som mu, odpúšťam ti, chlapče. On, čo? Odpúšťam ti. To bolo Kizamizuki skrižené z Gyakuzuki. Odišiel som do auta a chlapci, farár, čo je? Nič. Čo je? Nič. Až do Veľkej Lomnice sme zošli dolu. Hovorí, farár, čo sa stalo? Veď hovor. Ale nič. Kopol ma do zadku. No čo? A takí tí bitkári, co tí, otoč, farár, otoč, farár. Nie, nechaj tak. Však ťa ponížil, potupil. Poníženie, potupenie a bolesť nás čistí. A v čom, farár? V láske. V láske. Lepšie je si to odkrútiť tu, jak potom v očistí. To, čo tu kúpiš za 1 euro, za 1000 hore nekúpiš. Vysokohorská prirážka. A potom boli ešte také, zavolali ma desi, tak veľa ľudí a ja nemám na také veľmi slavnostné. Tu som sa pýtal kolegu, jak to mám osloviť tých ľudí. Pánečku, teraz neviem, tie bontóny, jak to, otec arcibiskupovia, či arcibiskupi, či jak to mám povedať. Povedz, bratia a sestry, dobre. Ja už som nevedel, jak ich osloviť, jak to, ja nemám na také omše. Hovorím, ja v začiatkoch, keď sme jedli suchý chleba, spali sme na zemi, s vrecami sme sa prikrývali, suchý chlieb, škvárky a zo studne sme vodu ťahali. Zrak mi slabo, vlasy mi vypadávali, zuby sa mi rozkývali, si myslím, čo to je, žiadna vyživa. Prišiel môj otec a moja mama. Mama s plačom, Maroško pod domov. A otec, nariadzujem a poďme. Som myslel, že zobere lajsňu a že všetci dostaneme tam od oca. Vyťahol som ich ku kapličke obidvoch rodičov a povedal som, otec, zbytočne zúriš. Mami, ty zbytočne plačeš. Ja som šel za kňaza kvôli takým ľuďom. Na slavnostné omše, mami, na to ja nemám. Ja neviem, kde by som čo pokazil. Tu som sa bal, až som bol spotený, že dať čo s Gebrim tu. Bo posunul na šťastie pán dekan, že proste, na to ja nemám. Ja som tu, jak ryba vo vode. Tu je moje miesto. Ešte nebohý, otec biskup Kojnok, ja trošku sa tak pochválim, ma zavolal, mám veľmi rád, hovorí Maroš, chcel by som, aby si bol môj pomocný biskup. Ja som sa zasmiel, ja? Pán biskup, ja? Ja a váš biskup. Viete si to predstaviť? Viete, čo akú paseku by som u vás narobil? Veď práve to potrebujem nejakú šťuku, čo mi popreháňa kapre. No, potom boli moje sestry, spolusestry so mnou na biskupskom úrade, obliekli mi celé to biskupské. Hej, som bol neoholený, strapatý, no teda to bola švanda. Rýchlo som to vyzliekol, hovorím, pán biskup, poďte tu. Váš viaže prisahá, ale mňa nie. Vy musíte 3 navrhnúť. Nie mňa. Toho dajte, toho a toho. Zvážnil. Prečo toho a prečo nie ty? Na to ja nemám. Ten preto a ten preto. Sticho. Však boli sme na takej slavnosti, zobrali ma, ja sa tak na tých slavnostiach strašne blbo cítim, však nás volajú hocikedy. Minule na ten spišský ples, hej, to je druhý asi najväčší ten ples na Slovensku. A teraz, keď som tam prišiel, si mi tam vtiahli, si myslím, pánečku, ja v reverende, všetko také vyoblekané, to normálne na taký bonton, si myslím, tak, kde sa utiahnem tu do boku, povedali, príďte, pán farár, chceme vás podporiť. Tak si myslím, tak tu kde na bok. Stôl číslo 1, Marián Kufa, nech sa páči. Si myslím, no názdar. Z jednej strany pán prezident bývalý, z druhej strany pán minister zahraničných vecí a mňa posadili jak na klince do prostriedku. Ja som sedel, si myslím, pánečku, kde to som ja? Kde som to ja? Čo to je? Čo to tu je? A potom také majoretky v minisukňach,
tancovali, som nevedel, kam sa mám pozerať. A potom ich takí svalnači muži vyhadzovali, tie 3 majoretky, oni salta, tancovali a skončili tanec. Jedna majoretka išla po pána prezidenta, jedna po pána ministra. Čo myslíte, ktorá išla tretia po koho? A teraz ona prišla ku mne a hovorí, smiem prosiť, pán farár? Ja som sa na ňu pozrel, ste veľmi pekné dievča, ďakujem. Ale viete, jak by to bolo? Vy ste mini sukňa a ja maxi sukňa. To by, viete, ja mám prestrelené koleno. Prosím, ma poľutovala. S tým mladým vám to bude lepšie pasovať. Nehnevajte sa na mňa. Nie, nehnevám sa. No, presedel som tam do polnoci. Chlapci hovorili, vysedel si auto, farár. Naozaj, Volkswagen mi kúpili už bez tých doplnkov, čo máme aj pre telesne postihnutých. Hovorí, skade máte to auto? Farár vysedel na plese. Zavolali iba také posedenie a teraz sme boli a naraz ničoho nič. Boli tam aj veľa kňazov, aj veľa takých laikov a naraz ničoho nič, jeden sa postavil a nahlas pred všetkými zakričal: farár Kufa za 500 korún pokrstí aj psa. Pánečku, ja som strpol, si myslím, to čo má byť? Čo to je, môj Bože? Prosím ťa, drž ma, môj Pane. A ešte krátko na to znova zopakoval: farár Kufa za 500 korún aj psa pokrstí. Teraz ma všetci hľadali očami, sklopil som zrak. Bože, drž ma, prosím. Prišiel môj kaplan a plakal. Môj kaplan plakal, bývalý kaplan. Hovorí, farár, počul si, čo na teba povedali? Počul. Čo si nič neurobil? Urobil som. A čo si urobil? Prosil som Ježiša, aby ma držal. Udržal ma. Ale vieš čo to? Ja viem. Zažil si, že by som dakedy za nejakú sviatosť zobral čo len korunu? Nikdy v živote, farár. Ani za krst, ani za svadbu, dokonca ani nielen za sviatosť, ani za sveteniny, za pohreb. Nikdy v živote. Nikto nikdy ma nevidel zobrať žiadnu korunu. Nikdy. Intencie, keď dostanem, dávam kaplanom. Keď ma v Ríme vyšetrovali, že kde je intencie a aginencie, kardinál sa ma pýtal, a ty za čo slúžiš? Zadarmo, pán kardinál. Každý deň? Áno, každý deň. Každé ráno odovzdávam Panne Márii a ona vybere, za ktorého bezdomovca chce. Keď mi vtlačia intencie, dám kaplanovi, alebo už len intenciu mu dám odslúženú. Takto roky robím. Ukrivdil mi, pošpinil moje meno. Prosím, čo sa stalo? Čo sa deje? Však. A mohol by som takých vecí. Dneska, keď som tu sa ponáhľal, zrovna jeden chlapec, čo včera prišiel večer, prosíkal, kľakol by, plazil by sa, hovorím, príjmi ma znova, príjmi ma, Janko. Otvor, Helenka, tú knižku, Ferko, otvor. Čítaj. Pozri, ak si nás potúpil, ponížil, keď si odchádzal. Prišli ešte chlapci, ty si krivo svedčil, pozri, čo si urobil, farár, nepríjmi, počkať, stop. Vidíš, Janko? Ľutujem to, je mi to ľúto. Cúvnul som z toho všetkého. A dneska, keď som sa tu ponáhľal z lesa, som rýchlo presačkoval do auta, umýval sa rýchlo a on chce so mnou rozprávať. Nemôžem teraz, ponáhľam sa, idem do Trnavy, nemôžem. Modlil som sa po ceste. Bože, daj, aby ešte sa vrátil, alebo aby dajak sa zdržal, alebo ja neviem jak. Domovak, samozrejme. Hej. No a taky sa mi vracajú často. Točia filmy o nás, častokrát podľa svojich predstav. Tí, čo na nás v tých filmoch hrešili, preklinali, nadávali, nakoniec som sa dozvedel, že tí, čo točili, im dávali alkohol, dievčatám dávali kávu, cigarety. No prosím pekne, vidíš? A takto to ide, tak sa to točí. No a prosím, ten, čo hrešil, preklínal, nadával, ten sa vrátil minulého roku po oblúku v strašnom zuboženom stave. Pozeral na mňa, hojí farár, príjmeš ma? Vieš, áno, že ťa príjmem. Odpust, farár, ja viem. Vieš, dávali nám alkohol a my sme potom rozprávali. Čože? Za alkohol vás kúpili? Hej. Zomrel u mňa, zmierený s Bohom. Keby som ho neprijal, kde by bol? Plakal, strašne plakal. Jak mi to ty vôbec môžeš odpustiť? Víš, koľko mám na rovaši ja, Šaňo?
A všetko mi Pán Boh odpúšťa. Ja mám blbú povahu, ale som dotlačený odpúšťať. Prečo? Nemohol by som sa modliť Otče náš. Čože? Však sa modlím, odpust mi tak, jak ja odpustím im dolu. Keď ty nechceš odpustiť, nemodli sa Otče náš, lebo prekliatie vzťahuješ. Neodpust mi Bože, bo ja im dolu neodpustím. Toto sa modlíš. Abo čuž, keď sa modlíš Otče náš, alebo potom to ber vážne. Odpustím dolu, keď chceš zhora odpustenie. Chceš Otče náš, buď ticho, keď máš takého hnevníka. Buď ticho. Varujem ťa, buď ticho, to sa ti to vráti. Však prišiel chlapík, 75-ročný. A tak ma našpinil, a tak mi vynádal, a tak preklínal. Ja som musel tých najväčších bitkárov držať silovo, lebo chceli, farár, my ho zabijeme. Ešte raz sa ozveš, ty. A začali mu oni nadať. Stop. Peter, keď sa budeš vracať, vec, že ťa budem čakať. Nikdy sa nevrátim, ty. A sa mi vytrhol jeden, išiel ho kopnúť. Stiahol som ho len tak. Neopovážte sa. On dostane kopanec od života, vráti sa. Nikdy v živote, ty. A škaredo. Odišiel preč, prešiel rok, skoro som ho nepoznal. Troska, zarastený, špinavý. A sme sa stretli pred farou. Pozeral na mňa, plakal, hovorí, Peter. A on si zrobil šiltovku z ruky. Tak. Nemohol sa mi do očí pozrieť. Tak, a kúkol, a tak. Tak. Poviem, vitaj doma. Farár, nemusíš hovoriť nič. Nechaj si, zachovaj si dostojnosť. Vitaj doma. Ďalší prišiel na 4. krát. Farár, môžem sa vrátiť? Vieš, zle som odišiel. Žlté oči mal úplne žlté a červeným tie žilky úplne v žltých, tie, čo malo byť biele, to bolo žlté a úplne zapalené, ja neviem, či akú to chorobu mal, pozeral na mňa, hovorí, farár, viem, Božo, môžeš sa vrátiť. Rozplakal sa. Prišla kamera a on na kameru povedal, mamu mal v UVK ešte, sestru mal v UVKSS a on skončil ako bezdomovec alkoholik, ktorý 4 razy nepekne od nás odišiel. A prišla kamera, z okolností nejaká kamera a videl som to v tom filme, on hovorí, alebo je ten farár sprostý, plakal do kamery, alebo tam hore naozaj niečo musí byť. Dal sa pokrstiť, prijal Krista, je mŕtvý. Je mŕtvý. Je mŕtvý. Do rána by som vám mohol rozprávať o milosrdenstve Božom. Najkrajšia vlastnosť Božia. Najkrajšia. Čo to je byť na obraz Boží? Čo to je byť kňazom? Nie podľa kolára majú spoznať farári. Nie podľa toho. Podľa kňazského postoja, kresťanského postoja. Alebo je sprosta, alebo naozaj tam hore niečo musí byť. Prosím, podľa nášho kresťanského postoja musia poznať, áno, to je kresťan, kresťanka. Najťažšie zo všetkých vecí je odpustiť. Poníženie, potupenie, urážku, tam je vyskúšaná naša pýcha a pokora. Tam, presne tak, presne tam. Milosrdný, milé srdce, milosrdný. Všetkým odpúšťam a všetkým pomáham. 3-krát počiarkujem, všetkým. Všetkým odpúšťam, ale jej nie, ani jej. Neplatí. Všetkým pomáham, ale jemu nie, ani jej. Neplatí. Všetkým odpúšťam a všetkým pomáham. Ale nedokážem to. Ale chceš? Áno. Radosná správa. Aj pokus sa počíta. Si predstav, jak ďaleko ide Boh. Ty to urobíš, dogebriš to a nazvu to druhý. To bolo umelé, to bolo trápne. A Boh povie, nemilte sa. To bolo sväté. Mňa nezaujímajú tvoje výsledky a duplo mne tvoje apoštolské ciele, s ktorými sa chvástaš. To také dačo, ako keby takto z nás pozoroval mravenisko a príde tam svalnatý Ferdo Mravec a ukazuje, vidíš tie svaly? A je po svalnačovi. Tak mi to pripadá, keď my pred Pánom Bohom ukazujeme svoje svaly, rozum, schopnosti.
Boh si s obľubou vyberá tých najslabších, na prvý pohľad neschopných, alebo všelijakých, aby sa zvýraznila Božia sila. Prišla návšteva z Čech, hovoria, pán farár, jak utečenci, predčerom ma polícia zase vyšetrovala, utečenci, téma. Ja som to už rozprával dávno, kedy? V lete s ministrom vnútra aj s biskupmi. A čo ste hovorili? Opýtajte sa ich. Pýtali sa ma, ste pripravení prijať utečencov? Hovorím, nie, sme ochotní prijať. Prosím, Ježiš nehľadal pripravených, on si ich pripravil. Ochotných ich za ním. My sme ochotní, pán minister, páni biskupy, sme ochotní. Ja som nevedel, že sa budem starať o 300 bezdomovcov. Keby som to pred 24 rokmi vedel, všetko by som zbúral s buldozerom, zrobil by som základ pre mrakodrap a každý rok jedno poschodie. Kým by som žil. Ale mne to nikto nepovedal a preto lepím jak lastovička. Tu. My sme len ochotní. Pán minister, povedal som aj biskupom, páni biskupy, my zrejme sa budeme starať o tých, ktorí sa budú vrácať. Skade? No, z tých vyspelých štátov. Jedni chcú voličov, aby ich volili, preto ich berú do svojich krajín. Druhí chcú robotníkov, inteligenciu, bo majú málo detí. A ten odpad, oni nájdu zákon, jak to zo zákona, šup naspäť do východnej Európy. Tí, čo majú také perfektné trička, perfektné strihy, tablety a kričia, máme právo, máme právo. Ty kričíš o práve a si drzý, agresívny ku tým, čo ti pomáhajú, k dobrodincom? No tak ja ti niečo poviem. Hovoríš o právach? Tak sa ťa opýtam na tvoje povinnosti. Jaké povinnosti? Hovoríš, že u vás je vojna, že si utlačaný? Áno. Tak kde máš manželku? Jak to, že si ju tam nechal? Kde máš dceru? Kde máš matku? Splň si povinnosť, vráť sa po nich. Ten, kto naozaj uteká pred vojnou, pán minister, ten sa bude tešiť aj v rumunskej maštali. Hlavná vec, že žijem. No, jak to bude? Ja nesom politik. A nechcem sústredovať pozornosť na seba, policajtov som to včera povedal, ale biskupom som povedal, ak nebudete mať koho kde dať, pošlite. Aj ministrovi vnútra. Pán minister, ak nebudete mať kde dať, ale naozaj biedných. Ja to tak neviem rozlišiť, ak vy máte na to viac ľudí, viac schopností, pošlite. Ďakujem, pán farár. Prosím, milosrdenstvo Božie, najkrajšia vlastnosť Božia. Nemôžeš mať milosrdenstvo Božie, byť na obraz Boží znamená mať milé srdce, všetkým pomáhať, všetkým odpúšťať. Aspoň pokus. Aj ten ti Boh zaratá. Nepotrebujem tvoje výsledky, ktoré ťa urobia len pyšným. Ja chcem vidieť tvoj software, program. Chcem vidieť, hoci si ubohý. A prišla návšteva z Čech a hovorí, pán farár, jak by to? Viete čo? Keď sa tak uzlostím na tie moje deti milované, 2-krát do týždňa musím na spoveď. Ona sa, čože? No, kedy 2-krát do týždňa. Aký som, povaha taká, že také 2-krát do týždňa, keď chcem ísť na svätý príjm, 2-krát do týždňa. Kto chodí 2-krát do týždňa? No ja musím pokore povedať, ja. Bum, juj, kedy pierka letajú. No a ona sa usmiala, hovorí, zobrala knižku, zrovna som niečo čítala, pozrite, ten a ten svätý hovorí, že Boh si obyčajne vyberá tých, ktorí sú ochotní. No, ochotní sme, ale som slabý. To je na prvom mieste, pán farár, slabých si vyberá. Čože? Slabých si vyberá, slabých, aby ukázal svoju silu a nie silu tých ľudí, sa čo vystatujú. Vidíš tu moje čnosti, vidíš tie svaly, vidíš to, čo ja dokážem. Slabých si vyberá. Poprvé slabých, pán farár slabých. A keď hovoríte, že 2-krát do týždňa chodíte na spoveď, no tak ste kandidát. Slabých si vyberá. Slabých, ochotných, povedali ste ministrovi biskupu, že ste áno. A teraz je ešte otázka, či hľadáte Božiu vôľu. Každé ráno ju hľadám, milá pani. Vždy sa Ježiša pýtam, čo do mňa chceš, môj Bože? Ako to urobiť? Ja si spravím program tak a Pán Boh cez tých mojich ľudí mi urobí program tak. A Páter Pio hovorí, neexistuje dokonalosť bez trpezlivosti s vlastnou nedokonalosťou. No a to sa učím človeče už toľko rokov a neáne to zvládnuť.
A ne to sfúknuť. Ne a ne. A čo ty? Veď aj pokus sa počíta. Tak ďaleko ide Boh. Bože, ty si perfektný. Pokus sa počíta. Základ všetkých čností pokora. Ak budeš mať pokoru, pokora je čo? Pravda. Pokorný človek svoje hriechy vidí, prizná a vyzná. Tak to nevidí. Jaké kradnutie? Ja len premiesňujem. Tak to vidí, ale neprizná. Pán farár, ja som bol v závode a som si rozbalil tašku, jedol som 10 a to ložisko na traktor samo skočilo do tašky. Neprizná. A ten tretí povie, kradnúť sa nesmie, ložisko som ukradol ja, no a čo? Kto nekradne, okráda vlastnú rodinu. A ten štvrtý povie, odpusť môj Bože, ukradol som ložisko. Jak to teraz nahradiť? Vyspovedám sa a jak to vrátiť? Nestačí spoveď, vrátiť. Ty máš hnilobu v dome, kým máš ukradnutú vec. Šikovne vrátiť. Jak s tým? Pokora je základ. Pokora je pravda. Byť pravdivý pred Bohom. Som zlodej, odpusť mi Bože, chcem to opraviť. Som alkoholik, narkoman, nemravník, gambler, feťak. Toto sú pruserári, ale sympatiaci. To sú ľudia pokorní. Pokora ťa privedie k čistote. Pokorný človek totiž to potrebuje Boha. Priťahuje ho. To je magnet na Ducha Svätého. A Boh nevstúpi do tvojho srdca, kým ho nevyčistí. On ho vyčistí, bude ťa to štípať, septonexom zastrieka, aj budeš podskakovať. Ale prvé ti vyčistí srdce. Vidíš, pokora ťa privedie k čistote a čisté srdce nie je srdce prázdne. Čisté srdce je srdce plné Boha. A Boh je, svätý Ján hovorí celú teológiu, čo my už len farári komplikujeme, jednou vetou. Boh je láska. Tam je celá teológia. My to už len komplikujeme. Prosím pekne, Boh je láska. Čiže pokorné srdce sa očistí a očistené srdce pritiahne Boha, máš v srdci lásku a ak opakuješ skutky lásky, máš milé srdce. Si milosrdný. To je 4-guličkový ruženec, ktorý učí mojich chlapcov sa modliť. Len 4 guličky, chlapci, ten je parádny, krátky. Môžeš sa chytiť hoci ktoré guličky a cez deň sa modliť, koľko chceš. Keď sa chytíš pokory, privedie ťa k čistote, čistota ťa privedie k láske, láska k milosrdenstvu a milosrdenstvo zas k pokore. A tak hoci čoho sa chytíš. Chytíš sa lásky k milosrdenstvu a milosrdenstvo pokore. Chytíš sa pokory k čistote, chytíš sa čistoty k láske. A tak ti pekne točí. A viete, čo spája tie zrnka? Utrpenie, bolesť, znesenie, potupy, poníženia. Tie spája. A keď bude čím viac otočíš tie zrnka, tým si svätejší. Otáčaj tie zrnka, otáčaj. A kde začíname? Pri pokore. A jak to, keď chcem začať pri pokore? No pozri. Duch Svätý čaká a klope. Ak otvoríš, ak sa stretneš naozaj s Ježišom, Duch Svätý vôjde do tej 13. komnaty, tam, kde nikoho nepúšťaš, ani manželku, ani brata, sestru, tam sa dotkne a zrobí akú zmenu. Ak sa naozaj stretneš s Ježišom, ak mu otvoríš svoje srdce, ak povieš, chcem, môj Bože, zmeniť, len neviem sa zmeniť, Duch Svätý sa ťa dotkne a v tú ránu takýto človek, ktorého sa dotkol Duch Svätý, nech by bol akýkoľvek hriešnik, naraz badá svoje hriechy, ktoré doteraz nevidel. To je známkou toho, že sa ho dotkol Duch Svätý. Zatúži túžbu zbaviť sa tých hriechov. A dostane milosť naozaj sa ich zbaviť. To je známka, že sa stretol s Duchom Svätým, že sa otvoril Bohu. To sa nedá skryť. Navonok sa to prejaví. A navonok sa prejaví taký človek aj službou. Panna Mária hovorí, hľa služobnica Pána. Ak sa stretla s Bohom alebo zástupcom Božím, s anielom, hľa služobnica Pána. A kde začalo peklo? Otoč naopak. Non serviam. Nebudem slúžiť. Tu začalo peklo. Budem slúžiť. Hľa služobnica Pána. To ťa prezradí. Marnotratný syn, milosrdný otec. To sú 3 podobenstva a 4 poučenia. Prvé je o drachme, druhé je o stratenej ovci a tretie o marnotratnom synovi. 3 podobenstva, 4 poučenia. Prvé, drachma nerozmýšľa. Za drachmu je zodpovedný ten, kto ju mal na starosti. Ak sa niekto strátil tvojou vinou, tak je to, si stratil drachmu. Stratil si syna, dceru tvojou vinou. Tvoja úloha hľadať
zametať, svietiť, kým nenájdeš drachmu. Boh ťa vezme na zodpovednosť, že si dakoho stratil. Zlým príkladom, pohoršením, nedal si výchovu alebo zlú výchovu. Ty si stratil syna, dceru, ty si povinný hľadať. Nič iné, to je drachma. Druhé, stratená ovečka, hlúposť. Hlúposť, drachma, neschopnosť, ovečka, hlúposť. Tí ľudia, ktorí sa stratia z hlúposti, nemajú rozum, jak tá ovečka. Z pažravosti tá ovečka pažrava, alebo stado by to zaprela, z hlúposti sa stratila. Hľadaj takýchto ľudí. Ale dávaj pozor, milosrdný otec a marnotratný syn. Milosrdný otec nenaháňal syna, ani mu balíčky neposiela, ani neplatí za ňoho exekučky doma. Jak mnohí ľudia, včera mi taký hovoril, môj otec platí za brata exekučku. No to je zlé. To je zlé. Nenaháňaj, predĺžuješ mu agóniu vonku, pobyt. Čakaj ho. V prvom podobenstve na vine je len ten, čo stratil drachmu. V druhom však, v tom prvom, tam musí iba hľadať. V druhom môže byť aj ten pastier na vine, mohol zanedbať čosi, však, ale tá z nerozumnosti. A tretie podobenstvo má dve poučenia. Jeden syn zhrešil zo slabosti a druhý zo zlej vole. Čo s takými ľuďmi, ktorí zo slabosti zhrešia? Vedome a dobrovoľne, ale zo slabosti. Čakaj ich. A čo takí, čo zo zlej vole? Čakaj ich. Čakaj. Prišiel jeden pán farár, ktorého si veľmi vážim, starší, a už sme tak až došli do takého, povedal, Marian, vyber si, ja alebo ten vrah. Mám chlapa takého, čo má tak vytetované tu, a keď tak pozrel na dakoho, najmä na ženy, i oni sa vždy rozklepali, on potom sa potešil, že majú strach. Ministroval mi v nemocnici a teraz chýbalo na lavabo miska. Si myslím, kde ten ide chlap? Také dlhé vlasy, pásku mal, hovorím, daj si aspoň pásku dolu. Dal si pásku, ministroval, teraz zakričal, na bok! A tie ženy v požehnanom stave, nekriž na nich, veď na chodbe porodia pre pána Jana. A hovorí, 3 kroky tu farár spoveda. Odstúpi, hej, on tak. A teraz na lavabo chýbalo miska, si myslím, kde on ide? Išiel na chodbu, popozeral, videl tam kostru človeka nastoknutú, no zobral ten deklik z hora a toto donesol. Pánečku, ja som tak sa svetom hryzol som si do jazyka. Keď pozrel na tých ľudí, naraz sa všetci prestali smiať. Hej. Teraz ten mi kňaz povedal, alebo on, alebo ja. Nedávajte mi to na výber. Dávam ti na výber, Marian. Pozrite, vy si viac zaslúžite, ale on ma viac potrebuje. Keď si mám vybrať, vyberám jeho. A sme sa rozišli. Pozval nás tedy kardinál Korec. Pozval nás do Nitry. Ten som tiež tak dobehol na poslednú chvíľku. Dlhokánsky stôl. Poď sem, Pálo. Tu si sadneme. Kde? Tu na kraj. Tu poď sem. Tam všetko prichystané pre kardinála. Tam všetko vpredu sa odohrávalo a my vzadu v kutiku. Prišiel kardinál, pokúkal a sadol presne z opačnej strany. Ku nám. Si myslím, no názdar. Hej. A ten ho sa opýta, vy ste kardinál? No. A vraj ste sedeli v base. No. A ja som sedel. Teraz kúkal, hovorí, a pýtal sa, a vy za čo? Hovorí, za vieru. A ja som sedel za vieru. Si myslím, no názdar. Či on veril, že ho nechytia, alebo čo? A on sedel, hovorí potom, povedal mu, a jak za vieru ste sedeli? Kardinál sa ho pýta. No, kradol som v Popradskom kostole a chytili ma. Tak sedel za vieru. Takže vidíte, Boh je ten, ktorý povyšuje aj ponižuje. Sadneš si nakoniec a ak Boh chce, povýši ťa. Panna Mária, velebí moja duša Pána. Počuli sme o nej. Je špičková učiteľka. Neboj sa, keď ťa ponížia. Neboj sa, keď ťa potupia. Máš jedinečnú možnosť prejaviť milosrdenstvo. Prejavíš ho ty, Boh ho prejaví tebe. Potrebuješ odpustenie? Ja áno. Vy ne? Ja hej. No tak musíš ho aj ty dolu. Hej, prosím pekne. Prosím pekne, 2 prekážky sú do neba. Keď sa nechceš pustiť hriechu a keď nechceš odpustiť. A Boh nezatracuje to, není pravda.
človek sa zatracuje sám. A Boh len rešpektuje to, čo si ty vyberáš. Ty odmietaš sa pustiť hriechu a nič nečisté do neba nevojde. Ty odmietaš sa zmieriť, nič neláskavé do neba nevojde. Tak dlho budeš očistiť, kým sa s tou svokrou nezmieríš. So synom, s manželom, kým sa nezmieríš. Radšej tu. Nekonečné krásne milosrdenstvo Božie. Jeden z takých gangstrov, alkoholikov hovorí, že jak ho zavreli do basy, otec mu napísal list, že ho čaká. A on, jak vychádzal z basy, napísal domov otcovi list, hovorí, okolo nášho domu ide železnica. A otec, ak si mi naozaj odpustil, jak to hovoríš, daj tam bielu zastávku na našu starú hrušku pred dom a ja pôjdem vlakom, ak tam bude tá biela zastávka, vystúpim na nasledujúcej zastávke. Vyšiel z tunela a napäto čakal. A oči sa mu zaslzili. Na každom konári tej hrušky bola biela zastávka. A otec držal veľký konár a na tej mal veľkú bielu plachtu a mával na vlak. Taký je nebeský otec. Čaká ťa. Nenaháňaj marnotratného syna, ktorý odišiel, bol rozumný, inteligentný, ale či už zo slabosti, alebo zo zlej vole. Čakaj ho. Nenaháňaj. Čakaj. Daktori musia ísť cez svine a cez bahno naspäť k otcovi. Áno tak, jak hovoril otec biskup, tie tvrdé slova. Cez svine a cez bahno naspäť k otcovi. Tam pri sviniach, kde ho zneužijú vlastní kamaráti predtým, kým je bohatý, a potom bohatí ľudia ho zneužijú, keď je chudobný, musí na nich robiť. A ak ty urobíš prvý krok v 13. komnate, tam vo vnútri, chcem sa vrátiť, pôjdem k otcovi, budem mu slúžiť. To je znak toho, že robíš naozaj pokánie. Že chceš slúžiť, nie panovať, slúžiť. Ak urobíš prvý krok v tej 13. komnate, to rozhodnutie, nebeský otec ti pôjde naproti, jak tomu marnotratnému synovi. Pán farár, všetko môžem odpustiť svojmu mužovi, ale nemôžem zabudnúť. A ten kňaz starší hovorí, pomsta šľachetného človeka odpustiť a zabudnúť. To sa nedá zabudnúť. Ale môžete urobiť tak, ako keby ste zabudli. Aj Boh tak robí. Nepovie ti, ale pamätáš, odpúšťam ti, ale pamätáš tú spoveď pred 20 rokov? Pamätáš? No, pamätáš? Boh nepamätá. Presnejšie robí, ako keby nepamätal. A kňaz praví tak, Kristus spálí v tú ránu všetky hriechy, ktoré ty priznáš. Keď mi povedia 2-3 hriechy a teraz po 4-5 rokoch, keď ide na spoveď, viete, že som taký, potom ja vám pomôžem, milá páni, ideme ešte raz a zo 4 hriechov je 44. Hovorí, pre pána Jana, hej, pán farár, títe, ja som hriešná. A ste pokorená. Hovorím, tak čo, priznávate tie? Hej, všetko, vynikajúco. Pozrite, keby ste priznali len tie, čo by bolo s tými? Hnili by vo vašej duši. Ak priznáte všetko to, čo farár vám pomohol, ak to priznáte a farár dá rozrešenie, v tú ránu Kristus všetko toto spálí. Všetko spálí. Boh miluje pokorných ľudí. Nebo je plné pruserárov. Naučte sa modliť ruženec, štvorguličkový. Pre chlapov je to maličko, to je fajný. Štvorguličkový. Pokora, čistota, láska, milosrdenstvo. Toč to dookola. Toč to dookola. Povieš, no, farár, jaký malo význam toho, čo si zaopatril toho v lese, keď ťa kopnul jeho kompan do zadnej časti. Má to jaký význam? Ja som poľnohospodár, môžem po poľnohospodársky povedať. To ako keby si stromček prihnojil. A čo sa tým stane? Stromček sa vylepší. Bude mať viac ovocia, kvalitnejšieho. Keď ťa potupia, ponížia a ty odpustíš, prejavuješ v praxi milosrdenstvo, prosím, skvalitneš sa, stupneš na cene. A to je byť na obraz Boží. Najdokonalejšie napodobnila Ježiša Panna Mária.
K Márii mám naozaj vrúcný vzťah. Už neraz som povedal, vo svojej izbe v prostriedku som mal vždycky Pannu Máriu. Z pravej strany Vinetov na koni, z ľavej strany Bruzli, Reinhold Messner a dnu prostriedku Panna Mária. Áno, veľmi sa teším. Teším sa, že sa raz stretnem s Pannou Máriou. Veľmi sa teším, že sa stretnem so svojou matkou. Veľmi sa teším, že sa stretnem so svojou babkou, aj s netierkou. Áno, títo ma už predstihli, sú tam. Moja mama, keď som v takom humbuku, prídu 2-3 autobusy, teraz naši rómski spolubratia z 9 rómskych osad ku mne chodia jak do Bamaxu. Hej, a teraz páničku, ani tak, s nimi som pohnul, si myslím. A moja mama uprostred termy, vrmy, navštevy, odlúpala banán. Maroško, prosím ťa, zjedz ten banán. A ja som myslel, mami, však ma s takými blbosťami, tak som jej škardo povedal, však ma neotravuj s takými blbosťami. A mama pricupitala, tam si sadla ku jazierku a celý čas pozerala, jak som kmital. Tu medzi ľuďmi, s tými cigánmi, s nimi s Romami sa nedá dohodnúť. Nedá, musíš si dať pravidla, jaké. Dáš si na začiatku, môj brat hovorí, musíš si dať určité tie pravidla a za druhý bod nejaké pravidlá s nimi neplatia. Hej. Čiže tak nedá sa s nimi. Hej. A teraz tak, a mama videla, a ja som sa potom vrátil som sa ku mame, bo som videl, že tak som je čosi dlžne. Ona celý čas na mňa pozerala, sedela. A keď videla, že som kroku neurobil, vystrelila, vyletela ku mne s radosťou, hovorí, Maroško, no čo mami? Ja ťa milujem, aj keď si nervózny. I človeče, to som ja dostal giakucuky, zmiešané s kizamicuky. Naraz som ušiel do izby. A si myslím, kam sa ja hrabem? Odpusť mi, môj Bože. Taká je Panna Mária. Taký je Ježiš. Oni nás milujú bezpodmienečne. To len my ľudia kladieme podmienky. Ježišu, nauč ma v praxi tvoje milosrdenstvo. Čo to ten farár hovorí? Kde sa začína? Od pokory. Potom ťa to privedie k čistote. Ale ja nedokážem čisto žiť. Nič nečisté nepustiť do svojho... Ja viem, kvôli tebe som spravil druhý spôsob. Aký? Všetko nečisté s lopatkou vyšufluj von. Ak sa volá lopatka? Spoveď. Nestaraj sa, len šufluj. Šufluj, povedia, kúkajte, aký pruserárka, hore povedia, nemilte sa, sympatiak, šufluje. Pre mňa je toto dôležité, že šufluje. Hej, prosím pekne, to je druhé. A potom ťa to privedie k láske a potom k milosrdenstvu. Najkrajšia vlastnosť Božia. A splnil si svoj cieľ, alebo ten zmysel života, pre ktorý nás Boh stvoril. Na obraz Boží, mať milé srdce. Najkrajšia ozdoba pre ženu, milé srdce. Žena, ktorá má milé srdce, bude priťažlivá aj 90-ročná. Milé srdce. Ženy, ešte posledný návod na krásu, chlapi chcú byť silní a ženy pekné. Hodinu tvojej smrti Boh otlačí tvoju tvár od tvojho srdca. Ak budeš mať milé srdce, budeš žiariť jak hviezda na nebi. Povie, ty kto to je? Ty také nádherné žiari, kto to je? A to je tá z tej Trnavy tam. A prečo? Tá také milé srdce mala. Budeš krásna celú večnosť. Ak budeš mať milé srdce, budeš krásna celú večnosť. Byť milosrdný. Nauč nás, Mária, milosrdenstvo v praxi. Amen.